Máš pocit, že tvoja pravá ruka je nepresná? Že je pomalá? Počkaj, toto nie je to, čo si myslíš, toto je návod, ako ju zlepšiť. Veľa začiatočníkov, samoukov robí veľkú chybu v tom, že chcú hrať veľký počet úderov za čo najkratší čas. Neriešia dôležitú vec, ako robiť veci správne. Je niekoľko stereotypných návykov, s ktorými sa ako učiteľ stretávam veľmi často. Prvým, asi takým najväčším problémom, návykom je to, že úder ide od lakťa namiesto toho, aby išiel od zápestia. To spôsobí to, že hajtka znie neuvoľnená ako od kováča. Riešenie je jednoduché. Namiesto toho, že použiješ lakeť, skús použiť zápestie. Zápestie je totiž bližšie ku paličke ako lakeť, čiže s tým vieme hrať omnoho efektívnejšie než celým predlaktím. Ak chceš ďalšie tipy, neváhaj a sleduj môj profil.